Dobrý deň, milí štvrtáci. Ja som pani učiteľka Miluška Kolárova a prichádzam z Lugu, zo základnej škole Jovana Popoviča. Dnes budeme mať matematiku a bude taká zvláštna téma rovnice. Čo je tu na zapísané? Čo je toto? Tento zápis. Ako ho čítame? 25 krát A rovná sa 2000. Znamená, to je rovnosť, ktorá sa volá rovnica. Ako vypočítujeme rovnicu a čo to všetko tu nám máme? Máme číslo, ktoré nám je neznáme a ktoré treba vypočítať. Ako ho vypočítame? A prečo ho píšeme ako písmeno A? Neznáme čísla môžeme písať ako X, alebo hoci ktoré písmeno ABCD. Ja som v tomto prípade využila písmeno A a môžeme stretať hoci ktoré písmo. Neznámeho činiteľa, lebo tu je násobenie, takže je to činiteľ. Neznámeho činiteľa vypočítame tak, že súčin vydelíme známym činiteľom. A bude to takto. A sa rovná 2000 delené 25 rovná sa 80. A sa rovná, znamená 80 a nakoniec preveríme. Namiesto A píšeme výsledok 80, tak bude 28 krát 80 sa rovná 2000. Záväzne musíme mať skúšku, aby sme videli, či sme dobre urobili rovnicu. Vyriešime rovnicu a urobíme skúšku správnosti. Sami pokúste sa. Znamená, máme neznámeho činiteľa. A ako ho vypočítame? Áno, vypočítame tak, že súčin vydelíme známym činiteľom. A bude to takto. X sa rovná 1078 delené 14. X sa rovná 77. Skúška. 14 krát 77 sa rovná 1078. Znamená, dobre sme urobili. Urobíme si ešte jeden príklad. B krát 45 sa rovná 810. Pozrime, teraz nám je prvý činiteľ neznámy. Isto robíme, ako aj na predošlom príklade. Znamená, súčin vydelíme so známym činiteľom. A bude to takto. B sa rovná 810 delené 45. B sa rovná 18. Dobre sme urobili? Výborne. Ešte jeden príklad. A prepáčte, zabudla som skúšku. Znamená 18 krát 45 sa rovná 810. Výsledok 18 píšeme na miesto, kde nám v zadatej rovnici bolo neznáme. 18 krát 45 sa rovná 810. Ešte jeden príklad. X krát otvorená zátvorka 12 plus 10 zatvorená zátvorka rovná sa 44 tisíc. Čo nám je tu na neznáme? Neznámy nám je druhý činiteľ. Ale aby sme mohli robiť príklad, musíme niečo najprv urobiť. Najprv si musíme vypočítať to v zátvorky. Znamená, x krát v zátvorky sme mali 12 plus 10, to je 22, sa rovná 44 tisíc. Teraz nebude problém, aby sme urobili, určili neznáme x.
neznámeho prvého činiteľa. A bude to takto. X sa rovná 44 tisíc delené 22. X sa rovná 2000. Urobíme si aj skúšku. 2000 znamená, to bolo x krát otvorená zátvorka 12 plus 10 zatvorená zátvorka rovná sa 44 tisíc. Znamená 12 krát 20, prepášte, 2000 krát 22 je 44 tisíc. Znamená, dobre sme riešili rovnicu. Čo máme tu na zapísané? Máme zapísaný výraz 80 delené 12 sa rovná 15. Čo je 180? Áno, 180 je delenec. A čo je číslo 12? Číslo 12 je deliteľ, pravdaže? A 15? 15 je podiel. Zopakovali sme si toto, lebo nám bude potrebné v nasledovných príkladách. A delené 13 sa rovná 18. Aj toto je rovnica. Ako ju vypočítame? Neznámy nám je čo? Neznámy nám je delenec. A neznámeho delenca vypočítame tak, že podiel vynásobíme aj deliteľ vypočítame. Znamená, A sa rovná 18 krát 13. Podiel sme vynásobili s číslom, a to je deliteľ. Znamená, podiel a deliteľ násobíme. A sa rovná 234. Záväzne si robíme aj skúšku. 234 delené 13 sa rovná 18. Urobíme si tento príklad sami. 52 delené 50, no čo je? B sa rovná 55, prepáčte. B podelené 55 sa rovná 2035. Ako vypočítame neznámeho delenca? Áno. Vypočítame ho tak, že podiel násobíme s deliteľom. No a postavíme si to takto. B sa rovná 2035 krát 55. Vypočítame. Áno, B sa rovná 111 925. A urobíme si skúšku. 111 925 delené 55 sa rovná 2035. Musíme preveriť, znamená, delíme tieto čísla dve a nech vidíme, či dostaneme číslo 2035. Máme tu na nasledovnú rovnicu. 765 delené x sa rovná 51. Čo nám je tu na neznáme? Tu nám je neznámy deliteľ. Ako vypočítame neznámeho deliteľa? Vypočítame ho tak, že neznámy deliteľ sa rovná podielu delenca a podielu. Znamená, neznámeho deliteľa vypočítame tak, že budeme deliť delenca a podiel. X sa rovná 765 delené 51. X sa rovná 15. Urobíme si skúšku. 765 delené 15 sa rovná 51. Urobíme si tento príklad sami. 1248 delené B sa rovná 8.
čo nám je neznáme? Áno, neznámy nám je deliteľ. A ako ho vypočítame? Áno, vypočítame ho tak, že delenca vydelíme podielom. Znamená B sa rovná 1248 delené 8. Vypočítame si, koľko je to. Áno, B sa rovná 156. A urobíme si skúšku. 1248 delené 156 sa rovná 8. Využi vlastnosti operácií a riež rovnice. Otvorená zátvorka 892 plus x, zatvorená zátvorka krát 65 sa rovná 114 465. Čo nám je tu na neznáme? Neznámy nám je prvý činiteľ. Ale pozrite, prvý činiteľ má zátvorku. Najprv si musíme niečo urobiť. Čo si musíme urobiť? Musíme sa oslobodiť čísla 65. Znamená, prehodíme ho z pravej strane znaka rovnosti. A keď číslo 65 prejde na pravú stranu znaka rovnosti, on si zmení svoj znak, ktorý sa nachádza pred ním. Keďže je tu kráť, násobenie, z druhej strane budeme, áno, budeme deliť. Tak to bude vyzerať takto. 892 plus x sa rovná 114 465 delené 65. Zátvorka je nepotrebná, keď máme dve čísla, znamená, ona sa stratila. A najprv si vydelíme. Znamená, 892 plus x sa rovná 1761. A teraz máme rovnice, ktoré sme sa učili na počiatku školského roka. Znamená, čo nám je neznáme? Neznámy nám je ščítanec, a to druhý ščítanec. Ako vypočítujeme rovnice, kde sú nám neznámi ščítanci? Áno, vypočítujeme tak, že od súčtu odčítame známeho ščítanca. X sa rovná 1761 minus 892 a x sa rovná 869. Urobíme si skúšku. Otvorená zátvorka 892 plus 869, lebo nám je to neznámy x, zatvorená zátvorka krát 65 sa rovná 114 465. Pokúsime sa urobiť tento príklad. 100 krát otvorená zátvorka 40 krát x, zatvorená zátvorka rovná sa 2000 krát 8. Čo nám je tu neznáme? Neznámy nám je druhý činiteľ. Ale aby sme urobili, vypočítali neznámeho činiteľa, musíme sa riešiť niečoho, čo najprv je to. Znamená, musíme násobiť, pravda, že 2000 krát 8, znamená 100 krát otvorená zátvorka 40 krát x, zatvorená zátvorka sa rovná 16 000. Zase musíme niečo urobiť. Musíme toto číslo 100 prehodiť z druhej strane. Áno, a čo máme? Keďže tu bolo násobenie, keď číslo 100 prejde z druhej strane znaka rovnosti,
je to delenie. Znamená 40 krát x sa rovná 16 tisíc delené 100. A máme 40 krát x sa rovná 160. X sa rovná 160 delené 40. X sa rovná 4. A urobíme si skúšku. 100 krát otvorená zátvorka, 40 krát 4 zatvorená zátvorka sa rovná 2000 krát 8. Znamená, v zátvorky 40 krát 4 je 160, 100 krát 160 je 16 tisíc a 2000 krát 8 je taktiež 16 tisíc. Znamená, ľavá aj pravá strana sa rovnajú. Dobre sme urobili túto rovnicu. Postav rovnice a vyriež ich. Delenec je 8333 a podiel 641. Nepíšeme text, len postavte príklad. Delenec je 8333 a podiel 641. Ako si postavíme príklad? Takto, pravda, že 8333 delené x sa rovná 641. Čo nám je tu na neznáme? Neznámy nám je deliteľ. Ako ho vypočítame? Vypočítame ho tak, áno, že známeho, znamená delenca, vydelíme podielom. X sa rovná 8333 delené 641. A urobíme si to. X sa rovná 13. Výborne. Urobíme si ešte skúšku. 8333 delené 13 sa rovná 641. Deliteľ je 37 a podiel 73. Deliteľ je 37 a podiel 73. Čo je deliteľ a čo je podiel? Má byť rovnica. Tak čo máme mať? Áno. B sa delí 37 a to sa rovná 73. Čo nám je tu na neznáme? Neznámy nám je delenec. A ako vypočítame neznámeho delenca? Áno. Neznámeho delenca vypočítame tak, že podiel a deliteľa vynásobíme. B sa rovná 73 krát 37. No vypočítajme si, koľko je to. B sa rovná 2701. Ešte máme čo? Áno, skúšku urobíme si. 2701 delené 37 sa rovná 73. Výborne. Urobíme si tento textuálny príklad ešte jeden. Ak niektoré číslo vynásobíme podielom čísel 962 a 26, dostaneme číslo 12765. Urč neznáme číslo. Čítam ešte raz, nepíšte text. Ak niektoré číslo vynásobíme podielom čísel 962 a 26, dostaneme číslo 12765. Urč neznáme číslo. Ak niektoré číslo vynásobíme, čo to znamená?
Áno, to je neznáme. Znamená, na počiatku bude neznáme číslo. Či ho vypíšeme ako x alebo a, všetko jedno. A vynásobíme, znamená, áno, kráť. Podielom čísel. Čo znamená podiel? Delenie, pravda, že znamená 962 a 26 budeme deliť. A dostaneme číslo 12765. Znamená rovná sa. Ale ešte niečo nám tu chýbe. Čo nám chýbe? Áno, chýbe nám zátvorka. Znamená, príklad bude takto. Postavený x krát otvorená zátvorka 962 delené 26. Zatvorená zátvorka rovná sa 12765. Urobíme si tento príklad. Neznámy nám je? Áno, prvý činiteľ. Ako ho vypočítame? A dávame pozor, čo najprv musíme urobiť? Najprv sa musíme oslobodiť tejto zátvorky. Znamená, 962 delené 26 je 37, tak máme x krát 37 sa rovná 12765. A teraz ako vypočítame? Vypočítame tak, že súčin vydelíme číslom 37. X sa rovná 12765 delené 37. X sa rovná 345. A urobíme si skúšku. 345 krát otvorená zátvorka 962 delené 26. Zatvorená zátvorka rovná sa 12765. Milí štvrtáci, ja sa vám poďakúvam. Boli ste dobrí a buďte takí aj naďalej. Zostaňte doma a buďte zdraví. Dovidenia.